Pekné piatkové popoludnie z Titan Areny tu z Liptovského Mikuláša. MHK Liptovský Mikuláš nezačal novú sezónu vôbec oslnilo a na konte má chabých 6 bodov z 11 zápasov a pasívne skore 17 strelených ku 50 inkasovaným gólom, čo je len 6,5% na účinnosť strelby na bránu a nelichotivé postavenie v tabuľke Tipsport ligy. A keď domácemu tímu patrí posledné 13. miesto, môžeme si to tu aj akurát pozrieť, kde vládne zatiaľ prvá Banská Bystrica. No a dnešný súper Mikuláša HC Košice sú štvrtý. No a ako vidíte, 13. Liptovský Mikuláš posledný, keď z 11 zápasov získal len 6 bodov s tým nelichotivým skóre. Posledné zápasy nevyšli vôbec obom tímom. Hráči Mikuláša dostali poltucet v Budapešti a nezmohli sa ani na čestný úspech. No a hráči Košic prekvapujúco padli doma s Detvou v Steel Arene 1-4 a tak oba týmy majú dnes pred sebou cieľ napraviť posledné zbabrané kolo. Oveľa väčšiu ťarcha je však na domácich hráčoch, ktorí potrebujú dobrý výsledok ako sol. Či sa im to podarí dnes, to ukážu nasledujúce minúty zápasu. V akých zostávach nastúpia dnes súperi? Najskôr si predstavíme hostí z Košíc. V bráne bude Andrej Košarišťan a náhradníkom bude dnes Stanislav Škrovánek. Obrancovia Tomáš Slovák, Juraj Repe, Václav Čížek, Patrik Koch, Martin Bučko, David Ružička a Jakub Cibák. V útoku sa predstavia dnes Juraj Majdan, Michal Chovan, Marcel Haščák, Martin Beluš, David Skokan, Juraj Bezuch, Branislav Rapáč, Dalibor Borotňák, Pavel Klhúfek, Jakub Suja, Filip Vrábel a Oliver Jokel, tréneri Košíc. Tam máme trochu chybu, to opravíme. Ale predstavíme si zatiaľ domácich Liptovsko-Mikulášťanov. V bránke bude Alexander Zalivín, náhradník Matej Bátory, obrane Juraj Cebák, Marcel Petran, Mário Kurali, Richard Stehlík, Roman, Filip Mezovský, Sebastian Dropa, Jakub Nemec. V útoku Kryška, Uhrík, Sukel, Macík, Lišťák, Richard Huna, Rudolf Huna, Maroš Piatka, Vladimír Vybíral, Adam Nechaj, Robert Huna a Haluška, tréneri domácich Anton Tomko a Juraj Halaj. Ešte si opravíme trénerov Košíc, takže hlavný tréner Peter Dreisaitl a asistent trénera Jiří Šolc. Niekde sa nám tam kolzol škriatok, ale to sa stane, napravíme to. Pozrieme si, kto ešte dnes bude rozhodovať. Ako hlavný bude dnes Vladimír Baluška a Vladimír Goga. Na čiarach mu budú asistovať, im budú teda asistovať Oto Durmis a dnešný oslávenec Lukáš Beniač, ktorý má meniny, tak mu aj odtiaľto prajeme všetko najlepšie. Nech mu to dnes dobre píska, hlavne nech vidí všetky obsajdy. Hráči už nastupujú na ľadovú plochu. Máme pár minút pred zápasom. No dnes to bude naozaj veľmi zaujímavé, pretože Liptovský Mikuláš sa nachádza v nezávidenia hodnej situácii. 6 bodov z 11 zápasov je veľmi, veľmi málo a už to pasívne skóre 17-50 niečo hovorí. Ak sa pozrieme na brankárov. Košarišťan, košický brankár, z 9 zápasov úspešnosť 94,4%, priemer 1,55 gólu na zápas. Zatiaľ brankár Alexander Zalivín z Popradu 87,74% úspešnosť a z 11 zápasov nelichotivý priemer 4,42 inkasovaného góla na zápas. Tie čísla zodpovedajú, že aj dnešný favorit je mužstvo HC Košice. No začíname od stavu 0-0 a všetko je otvorené. Ešte pred zápasom si vypočujeme štátnu hymnu Slovenskej republiky.
vás štátna hymna Slovenskej republiky pred dnešným zápasom. A všetko je pripravené na úvodné buly. Prvé peťky sú na lade. Za Košice je to prvá peťka v obrane Slovák Repe. V útoku Majdan, Chovan, Haščák. No a za domácich Cebák, Petrán, Kryška, Uhrík, Sukel. Z prvej útočnej formácie Košic ide v celku strach, ako by som tak mohol povedať, hokejovým spôsobom, pretože táto formácia zatiaľ nazbierala v priebehu doterajšej súťaže 38 bodov. Najlepší strelec momentálne súťaže Marcel Haščák, ktorý má 15 gólov a z toho 11 gólov, 4 asistencie. No a nezaostáva ani Chovan, ktorý má 12 asistencie, ale všetko je otvorené, zápas sa začal. Aktívny forechecking domácich v útočnom pásme Košíc. Košičania rýchlým protiútokom. Marcel Haščák hľadal Majdana, ale toho zblokoval domáci obranca. Čížek pri puku. Ale neprestá prihrávka košických hráčov. Tu je v strednom pásme. Na domáceho Macíka ohroziť košickú bránu, zatiaľ sa mu to veľmi nedarí. Košice len vyhadzujú puk do stredného pásma. Košice držia začiaľ útočný pas len v rohu Koziska. Vyvezie puk cez Oška na Rudolfa Hunu. Rudolf Huna stále pri puku, ale je tam sám, potrebuje, aby mu striedajúci spoluhráči prišli pomôcť, ale puk udržal, ale nie nadlho. Robert to bol vzadu, ktorý zabojoval o puk, ale prišiel v strednom pásme, Vrábel mu ho zobral. Košický aj Liptovskom Mikulášťani hráči striedajú, Suker korčuje za pukom. Pre zmenu, Jakub Sukel je najlepší strelec zase za Liptovský Mikuláš, ale len 5 gólov na jeho konte. No pri tých 17 strelných toto bol tvrdý atak Petrana na jednom z košických hráčov, ktorý skončil tu pri mantinely pod nami. Majdan dostal tvrdý strom od domáceho hráča, ale už je na nohách všetko čisté. Bol to čistý hokejový hit. No prenedarmo sa nehovorí, že hokejista by mal korčuľovať vždy so zvinutou hlavou, ale Majdan je tvrdý chlapík, ustal to. Pri
útoku domáci hráči, Richard Huna. Bezuch. Stále šikovný útočník, ale nakorčuloval mu to nejaký spoluhráč, Košic rýchlejšie do pásma, a tak postavenie mimo hry na modrej čiare. Bezuch, to je akvizícia, ktorá prišla do Košíc minulý rok z Dukly Trenčín. Trenčíne sa Bezuchovi trochu darilo, ale niekedy je naozaj pre hráča dobre zmeniť klub, posunúť sa vyššie, a v Košicech má určite dobré hokejové podmienky na svoj rast. Chován, ale za pásmom vybíral, získal puk. Zatiaľ zápas sa len rozbieha, veľa nepresností na jednej aj druhej strane. Zakázané uvoľnenie domácich hráčov, hra sa presunie pre domáceho brankára Zalivina. Ako som spomínal, teda jeho štatistika nie je bohujaká, 4,42 inkasovaných gólov na zápas je veľa. Určite mu v dobrej nálade neprispela ani 6-gólová nadiaľka v Budapešti v minulom kole. Ale dnes je iný zápas a určite domáci hráči budú chcieť spraviť všetko preto, aby v dnešnom zápase uspeli a pretrhli tú trojzápasovú sériu bez získaného bodu a trochu zvýšili svoj nelichotivý účet 6 bodov z 11 zápasov. Brankára Zalivina. Ale domáci sa ubranili, vyvážajú v puk. Vybíral sa, snažil dostať do tretiny, ale bol zablokovaný. A tak pri puku košickí hráči. Rýchly prechod stredného pásma. Si puk pýtal Borotňák, ale neprešiel k nemu, ale tento hráč je stále pri puku. Tento košický stále drží pásmo. No a budeme hrať prvú presilovú hru. Hlavný rozhodca signalizuje hru so zdvihnutou hokejkou pre domáceho hráča s číslom 27. Je to Dropa. Ivan Dropa bude tým, ktorý dnes prvý zahraje trestnú lavicu. Pre domáce mužstvo určite nepríjemná situácia. Budú sa musieť teraz 2 minúty brániť. Tým sa obetavým zákrokom podarilo vyhodiť puk cez všetky čiary. Majdan. Repe pri puku. Haščák. Skokan. Trošku ťažká prihrávka na tohto hráča, ale pekne nahodený puk a tam bol z Košic 19-kou David Skokan, ktorý sa snažil tečovať puk, ale
neprepasíroval ho za chrbát Zalivina. Prvý útok, elitný prvý útok košických, stále na ľade Chován. Zospomínal, ten má 12 asistencií, ale teraz neprestná prihrávka od Repeho, ktorú zachytil domáci Oško a vyhodil cez všetky čiary. Haščák, Marcel Haščák, prvý strelecký pokus Haščáka a puk tesne minul Zalivinovú bránu. To košický ostrostrelec určite si bude chcieť dnes zvýšiť svoj gólový účet, 11 gólov. A upevniť si vedúce postavenie najlepšieho extraligového strelca momentálne. Ale košickí hráči sa príliš ponáhľali a spravili postavenie mimo hry na modrej čiare. Hádzovať sa bude v strednom pásme. Či úspešnejší na buli, tak môžu opäť získať cenné sekundy. Ešte 30 sekúnd sa budú brániť početnej nevýhode košickým hráčom. Beluš dostal peknú krížnú prihrávku na pravé krídlo, ale opäť Mikulášťania cez všetky čiary. Streleckú pozíciu si teraz vypracoval košický hráč. Beluš to bol, ktorý z ničoho nič sa dostal pred domáceho Zalivina, ale ten bol pozorný. Úspešný na vhadzovaní hráči Liptovského Mikuláša, ktorí cez všetky čiary vyhadzujú puk a domáci sú už v plnom počte, takže Košičanom prvá presilovka vôbec nevyšla, naopak domáci sa úspešne ubránili. Uhrík takmer zvalcoval čiarového rozhodcu pri Mantinelli, ale všetko v poriadku. Rozhodca je súčasť hry, takže musí s takýmito stretmi počítať. Suja pri puku Slovákovi. Vysoký puk. Brankár Zalivy nevidel, kde letí, ale bol nepríjemný puk, ktorý letel na jeho bránu. Zatiaľ nám ubehlo nejakých 9,5 minúty z dnešného zápasu. Nejaké výraznejšie šance si nevytvorilo ani jedno mužstvo. Košičani tam mali náznak. Akej takej šance. Zatiaľ je to hokej, ktorý prítomných divákov na zimnom štadióne tu v Titan Arene v Liptovskom Mikuláši, kde je ináč mimoriadne chladno. Naozaj pravá hokejová atmosféra tu vládne. Veľmi nepotešilo, ale domáci fanúškovia napriek tomu, v akom stále sa nachádza ich mužstvo. To znamená, že posledné tak celku slušne zaplnili dnešný zápas a zaplnili zimný štadión. A poďme sa venovať hre. Hadzovanie v obranom pásme domáceho tímu. Dnes na hadzovaní úspešnejší hráči Liptovského Mikuláša. Stehlík dostal od Kocha riadny strom, aj keď Koch oproti nemu menší, ale on to nevydržal práve s nervami domáci Macík.
ktorý úplne zbytočne podrazil v útočnom pásme jedného z košických hráčov a opäť oslabuje domáci tím o 2 minúty. Domáci sa v krátkom čase budú brániť ďalšej presilovej hre. Prvý útok Košic už je na ľade a určite bude chcieť zahrať presilovku lepšie ako tú predchádzajúcu, pretože tam si nevypracoval prakticky žiadnu nejakú výraznejšiu šancu. No domáci budú musieť opäť 2 minúty tvrdo brániť. Koch, Bezuch. Pekná strela Kocha. Nie, Bezuch to bol z prvej, ktorý vystrelil z kruhov, ale výborný zákrok vyrážačkou domácov Zalivina. Domáci sa oslobodujú. Bezuch stratil puk a prácu mal aj Košarišťan, ktorého preveril Uhrík to bol. Naozaj Liptovský Mikuláš dnes veľmi dobre bráni v oslabovkách. Vyhodený puk až za ochranné plexisklo. Cenný suvenír pre jedného z domácich fanúšikov. Tak až teraz naskočil ten elitný prvý košický útok na ľad a bude sa snažiť zmeniť zatiaľ nerozhodný stav 0-0 v prospech hostujúceho HC Košice. A opäť domáci cez všetky čiary až za bránu Košarišťana. Tiež nová akvizícia v mužstve HC Košice, ktorý prišiel minulú sezónu z Nových Zámkov, kde podával veľmi dobré výkony a je aj širším členom reprezentačného kádra. No ako som spomínal, 1,55 gólu jeho na zápas ho radí na prvé miesto brankárov typ Sportligy. Chovan. Veľmi pekná individuálna akcia Chovana. Ale domáci sa ubránili a sú v plnom počte. Takže ani druhá využitá presilovka Košíc. Či pri puku. O niečo viac majú v dnešnom zápase z hokeja košickí hráči. Teraz trochu rozhodcovia prižmúrili oko nad zákrokom domáceho hráča, pretože tam to zaváňalo podrazením, ale ich píšťalky zostali nemé. Vystrelený puk za až ochranu sieť, vhádzovať sa bude v strednom pásme. Skokan úspešnejší na buli, puk majú košickí hráči. A opäť nepresná prihrávka na Skokana. Domáci hráč vybírala.
strednom pásme opäť príkupu Oško, ale Dezuch ho zobrala. Oško si vzal požičané, dovezol puk do tretiny a už tá príkupu za bránou. Veľmi pekná prihrávka tohto hráča na Nechaja, ktorému nechal puk, naservíroval mu ho pred Košarišťana, ale ten bol pozorný. A to tá žabička, ale Robert Hunaju videl. Ale postavenie mimo hry domácich hráčov. Hadzovan sa bude v strednom pásme pred striedačkou hostujúceho HC Košice. Určite hostujúci tréner bude dohovárať košickým hráčom aj počas tejto reklamnej prestávky, aby trochu zvýšili tú aktivitu. Zatiaľ to nevyzerá, že hrá štvrté mužstvo tabuľky s posledným a hra je opäť 5 plná nepresnosti. Ale výraznú prevahu si nevytvorili ani domáci, ani hostujúci Košice, ktorí sú naozaj favoriti dnešného stretnutia. Brankár Zalivine radšej podržal puk vo svojej lapačke, lebo už tam košickí hráči nebezpečne dotierali. Minulý týždeň pred zápasom v Budapešti domáci tím absolvoval taký tímový building, boli sa povoziť na motokárach, aby to trošku stmelilo kolektív, lebo tréneri hľadajú, ako navodiť optimálnu atmosféru mužstve, pretože naozaj mužstvu sa nedarí a určite si Mikuláši takýto štart do sezóny nepredstavovali. No ale nebolo im to nič platné, pretože som spomínal v úvode zápasu, tak vyfasovali 6 gólov na ľade Budapešti. Vedenie tímu avizovalo, že má na drôte zo pár posil, ale zatiaľ nič z nich nie je, tak si musia domáci vystačiť s hráčmi, ktorých mali na začiatku sezóny. Majdan pri puku. Jemne tečovaný puk, ale brankár domáci pozorný. Tam sa bude, a budeme hrať opäť vylúčený. Mám jednu šarvátku pred domácim Zalivinom. Uvidíme, koho pošle rozhodca na trestnú lavicu. Tak to bude niekto z košických hráčov a je to najlepší strelec Košíc, Marcel Haščák, ktorý si tam moc agresívne počínal pri tej dorážke. A hlavný rozhodca poslal na 2 minúty. Poďme sa na to ešte raz pozrieť, tu je ten puk, ktorý Košarišťan dobre zareagoval. A Marcel Haščák sa tam pravdepodobne nedovolenie atakoval brankára. Nič to nevení, presilovku hrajú domáci hráči. Macík pri puku. Rudolf Huna. Ale puk domáci ušiel. Urali si pýta prihrávku. Robert Huna. Jeden z trojice bratov, ktorí tu v Litovskom Mikuláši hrávajú. Slovák ale poslal puk cez všetky čiary na domácu bránu a tak domáci opäť z obraného pásma postupný útok. A Mikuláši sa nepodarilo udržať pásmo. Petran prevzal puk za bránou. Rýchlosť naberá Uhrík, aj puk dostal. A pri puku bude skôr Suja. A opäť košickí hráči cez všetky čiary. Jo
odsúdili Puga, zbierajú cenné sekundy. Ešte 43 sekúnd majú domáci hráči na to niečo vymysleť. Zatiaľ sa nedostali k vážnejšiemu ohrozeniu Košarišťanovej brány. Tak, možno teraz. A zo skrumáže vydolovali Puk. Košickí hráči a aj ho vyhodili z tretiny. Kohúfek bol tým hráčom, ktorý sa mu to podarilo a teraz domácim takmer bolo pískané zakázané uvoľnenie, ale opäť pohodlný odpal cez všetky čiary na domácu bránu. Domáci hráči sa nevedia v tejto presilovke usadiť v obranom pásme a Košice ju v pohode ustáli a sú v plnom počte. Zakázané uvoľnenie domácich hráčov, hra sa presunie pred brankára Zalivina. Haščák vyskúšal pozornosť domáceho brankára, ale ten bol pripravený. Košice ešte udržali pásmo. Opäť Marcel Haščák pri puku, ale puk je mimo ľadovú plochu. Vyhrali hádzovanie, Macik pri puku, bojuje. Ale Košičania v takej skrumáži puk udržali zatiaľ v tretine. Ale súroda akcia z toho zatiaľ vôbec ani len náznakom sa nevytvára. Zatiaľ je to viac boj ako hokej. Teraz snaha o takú peknú krížnu prihrávku spoza brány na Repeho, ale domáci v protiútoku, ale výborný zákrok košického obránca Slováka, ktorý v páde vypichol puk. Čížek. Opäť obránca Čížek sa snažil nahodiť puk, ale zblokovaný, nechajú za bránu. Čížek to mal na dlhú hokejku, na strelu z prvej, tak nahodil puk na bránu, kde ho radšej Zalivin prikryl, opukujú svojich spoluhráčov. Oba týmy striedajú, posielajú na rad čerstvé sily. Vučko Beluš skoká na Ružička spolu s Bezuchom na strane Košíc. Petrán Sebák. Sukel, Uhriga, Kryška, to petica domácich, ktorí sa tam ešte niečo sa tam dohadujú, hlavný rozhodca s domácimi usporiadateľmi, nejaká nerovnosť.
No a tretina podľa tohoto všetkého nám práve teraz skončila. Hlavný rozhodca posiela hráčov do kabín. Je tam nejaký technický problém, ktorý budú musieť cez prestávku a úpravu ľadovej plochy domáci ľadári a technici upraviť. Takže dohrávať budeme 2 minúty a 37 sekúnd na začiatku tej druhej tretiny. Dúfam, že to nebude nejaký vážnejší problém a všetko sa počas prestávky vysvetlí. V tej prvej tretine sme veľa hokejovej krásy nevideli. Šance si nejaké vážnejšie nevytvorili ani hráči Liptovského Mikuláša, ani Košíca, tak po prestávke sa vám tu z Titan Areny predstavíme opäť. Začal si dajte prestávku a nejaký teplý čaj, ktorý si dáme aj my, pretože nám je tu trochu zima. No a opäť sa vám hlásime, milí televizní diváci, z Titan Areny tu v Liptovskom Mikuláši, kde budeme ešte 2 minúty a 37 sekúnd dohrávať prvú tretinu, nakoľko hlavný arbiter prerušil prvú tretinu kvôli nejakej technickej závade, ktorá bola pri mantineli. Je pravdepodobné, že sa nedal dobre zavrieť mantinel. Cez prestávku sa nám to nepodarilo zistiť. Takže hadzovať sa bude netradične na začiatku po prestávke v obranom pásme Liptovského Mikuláša, aby sme dohrali teda prvú tretinu a potom budeme pokračovať v tej druhej. Tá prvá tretina nám veľa hokejovej krásy neprinesla, ale možno, že ešte tie dve minúty nejakú peknú hokejovú akciu prinesú. Zakázané uvoľnenie domáceho tímu. Hára sa opäť presťahuje pred domáceho brankára Zalivina, ktorý drží čisté konto, takisto ako aj jeho protiajšok Košarišťan. Veľa pekného hokeja sme v tej prvej tretine nevedeli, bol to skôr boj, ako som sa rozprával počas prestávky s domácimi divákmi. Tí sú s vývojom zápasa v celku spokojní, pretože čakali oveľa väčší tlak košických hráčov. Samozrejme sú favoriti, sú papieroví favoriti, ale domáci statočne odolávali a ten tabuľkový rozdiel medzi posledným a štvrtým tímom vôbec nebol vidieť. Teraz tu Majdan trochu sa snažil prifilmovať faul od domáceho hráča Petrana, ale rozhodca mu na to neskočil a môže byť rád, že nevyfasoval 2 minúty za filmársky kúsok. Beluš sa snažil prestrčiť pred bránu svojom spoluhráčovi, ale puk nedostal, Čížek na modrej, puk neodržal a puk je teda v stredom pásme. Koch nahodil do braného pásma, ale pri puku Huna. Richard, jeden z
trojice bratov, ktoré som už v prvej tretine spomínal. Je to taká zaujímavá situácia, keď traja bratia sa stretnú v jednom týme, v jednom útoku. Je to určite veľmi pekné. Nie je to však rarita. Takýchto bratských trojíc je viacej vo svetovom hokeji a je len dobré, že tu v Liptovskom Mikuláši sa bratia, ktorí po rôznych akvizíciách v zahraničí sa vrátili naspäť do rodného mesta a tu pomáhajú Liptovsko-Mikulášskému hokeju. Košickí hráči, ale opäť nepresné prihrávky, je v rohu. Zatiaľ stále hlavný rozhodca vidí. No a keď to chalani takto budú tam pretlačať, tak aj nám aj prvá tretina skončí, ale nakoniec ho vydolovali košickí hráči. A Rapáč nahodil puk do tretiny a tak teraz po dvoch minútach aj pár sekundách nám skočila oficiálne prvá tretina. Brankári Zalivina, Košarišťan si len vymienia svoje miesta v bránke a budeme pokračovať teda oficiálne druhou tretinou. Úspešný Cebák pri puku. Cebák minulú sezónu hrával v Dukle Trenčín, ale veľmi sa mu nedarilo. Naopak, tú predošlú sezónu mal v Dukle Trenčín výbornú. To bolo vtedy, keď Dukla Trenčín hrala finále s Banskou Bystricou na 7 zápasov. Naozaj tá sezóna mu vyšla a tak potreboval tiež zmeniť vzduch a dres a tak zakotvil v Liptovskom Mikuláši. Určite opora zadných radov domácich hráčov. A poďme sa venovať hre Košice pri puku. Nastrelný puk na domácov Zalivina, ten pozorný Slovák bojuje o puk. Teraz si super takou hokejovo si pomohol futbalovo spracovať prihrávku. Nohol, ale nič mu to nepomohlo. Prvý kontakt v druhej tretine aj s pukom aj pre branka Košarišťana. Dolu podo mňou fanúšikovia neúnavne povzbudzujú domáci tým. Určite by si radi zakričali gól a na konci oslavili víťazstvo tak. Po ňom tuže ale Jokel sa snažil ohroziť domáceho brankára. Zalivina zblokovaná strela. A opäť suvenír pre domáceho. Domácu fanúšičku teraz, ktorá sa teší, že bude mať doma peknú pamiatku na dnešný hokejový zápas. Koch, Čížek v obrane, Haščák, Chovan a Majdan je tretí útočník Košíc. Preskupená formácia a Chovan veľmi nebezpečne ohrozil domáceho brankára Zalivina, ale ten bol pripravený. Konečne jedna z mála pekných hokejových akcií. Poďme sa na to pozrieť ešte raz. Haščák našiel Chovana, najlepšieho nahrávača súčasnej extraligy, ale tomu sa nepodarilo prekonať domáceho brankára Zalivina. Haščák sám vystrelil, vybiezol si puk na vrch kruhov a teraz veľmi pekne to Marcel Haščák vymyslel a potvrdil povesť
najlepšieho extraligového strelca a k svojim 11. gólom dnes pridáva 12. a otvára skóre dnešného duelu. Marcel Hašťák 1-0 pre Košice. Tam bola chyba domáceho obranca, ktorý stratil puk na svojej obrannej modrej čiare. Bol to Uhrík, ktorý spravil veľkú chybu a Hašťák to rutinársky využil a zavesil ponad lapačku domáceho Zalivina 1-0. No a na zápas dostáva nový náboj, pretože domáci budú musieť zapnúť na vyššie obrátky. Tak aj v dnešnom zápase potvrdil, že Marcel Hašťák, že má výbornú streleckú formu. No a Košice sú pri chuti, a keď teraz Sukel faulovaný. A nie, tak Sukel bol hráč, ktorý síce spadol, a Ružička, ktorý fauloval domáceho hráča a domáci dostávajú možnosť hrať presilovú hru a po strelenom a inkasovanom góle do ich siete majú možnosť vyrovnať dnešné stretnutie. Tá prvá presilová hra, ktorú hrali, sa im však veľmi nevydarila, nevytvorili si žiadnu nejakú vážnejšiu šancu. Majú šancu na reparát. Pásmo udržali. Kuraj. Košice sa ubránili. Rapáč zobral puk a vyhadzuje ho do stredného pásma. Bortňák sa tam snažil puk zobrať Liptovsko-Mikulášťanovi, ale teraz úplne zbytočný faul domáceho hráča, ktorý po ani nie 30 sekundách posiela stav hráčov na ľade pozície 4-4, takže máme tu vyrovnaný stav, úplne zbytočný faul domáceho hráča. No a to je voda na mlyn šikovným košickým a rýchlým útočníkom. Alebo by som sa mýlil. A pozrite sa. Presne, ako by som to privolal. Sukel, najlepší strelec domácich hráčov, nakorčuloval si po ľavom krídle, obišiel takým rusnákovským spôsobom bránu hostujúceho brankára Košarišťana a ako sa hovorí, nachytal ho na hruškách a spoza brány mu zasunul puk za jeho chrbát. A 1-1. Tak teraz čo? To vylúčenie na domácej strane bolo predsa len asi lepšie pre nich. Že by sme hrali v Košiciach 4-4 a domácim sa bude dariť. Samozrejme, to nie je možné. Ale takže najlepší strelci oboch tímov si dnes vylepšili svoju štatistiku. Ako som spomínal, 5-gólový Sukel si pripísal 1 gól, takisto 11-gólový Marcel Hašťák. Takže súboj najlepších strelcov pokračuje a stále máme vyrovnaný 1-1. A opäť zápas v rovnovážnej polohe. Hadzovať budeme pred domácim brankárom Zalivinom. Pokriali aj domáci diváci. V tomto zrenovovanom útulnom štadióne tu v Liptovskom Mikuláši
Je tu naozaj plavne taká hokejová skutočná atmosféra, je tu riadna zima. A to divákom nevadí, samozrejme ani nám tu hore na komentátorskom stanovišti. Hra oboch tímov sa v druhej tretine mierne zlepšila, naozaj aj tie góly sú toho dôsledkom. Prebudili sa takisto domáci diváci po tom sietenom góle od Jakuba Sukela do Košarišťanovej bránky. Stále hráme 4 na 4, hádzovať sa bude pred brankárom Zalivinom. Repe pri puku. Strelec prvého gólu Marcel Hašťák. Vladal Chovana. Opäť Chovan. Ale neprestná strela Hašťáka ktorý vyhadzuje puk až za svoju vlastnú bránu. Kokan. Majdan bojuje o puk, ale nevybojoval ho. Naopak domáci prichutí. Majdan. Aj minulý rok farby Nitry. Bola nebezpečná situácia pre domácou bránu, kde práve tento útočník Majdan tam dočíral. No a Košice sa usalašili v útočnom pásme. Suja. Matej sa podarilo vyhodiť puk aj za cenu zakázaného uvoľnenia, tak majú oba týmy možnosť poslať na ľad čerstvé sily. Hra sa presunie opäť pred domáceho brankára Zalivina. Joker Čižek, Vrábel, Suja a Koch, od petica košických hráčov, ktorá bude sa snažiť niečo vymyslieť v útočnom pásme domáceho Liptovského Mikuláša. Vrábel pri puku. Ale pri puku domáci Richard Huna. Ale v strednom pásme ho on obral Vrábel. A tak za bránou Košičania pripravujú postupný útok. Koch sa rúti do tretiny, nahodil si puk aj si ho dokorčuloval. Košic Jokel si zobral puk, ale hráči Mikuláša využili toto mierne jeho zaváhanie. Uhrík. Košičania už to ako si upokojili a domáci prestriedali. Teraz je to viac boj ako hokej. V strednom pásme pred mikulášskou striedačkou. Hráči dolujú puk, ale nie a nie ho vydolovať. A stať pol minúty sa tam naťahovali nakoniec úspešnejší Košičania.
Kohnúfek pekne podržal puk a vystrelil. Zalivina ale netrafil bránu. Veľmi pekná teč košického hráča. Rapáč to bol z 81-tkou, ktorý sa dostal k dorážke. Rete. Nahodil puk za bránu domácich. Opäť s vyhnutou hokejkou sa obránca Košic hlási o puk, ale nedostal ho. Trochu nevôle na strane domácich. To sú boji v rohu Koziska. Dožadovali vylúčenia. A teraz obrovská šanca Košic a Repe, ktorého som pred chvíľu spomínal, ako si pýtal na modrej čiare, puk sa dostal k puku a takmer z bránkovej čiary z rohu Koziska trafil opustenú bránku domáceho brankára Zalivina a Košice vedú opäť v Liptovskom Mikuláši 2-1. Poďme sa na to pozrieť ešte raz. Peká strela jednou z košických obráncov a s tým to už nemal. Juri Repe, žiadne problémy. Na tej výsku váh opäť prikvanujú na svoju stranu košickí hráči a domáci musia doťahovať. Ružička. Košickí hráči stále v útočnom pásme. Ale túto strelu domáci brankár Zalivny videl. Čížek bol hráč, ktorý vypálil domáceho brankára Zalivina. Už máme reklamnú prestávku. No hra v druhej tretine je podstatne zaujímavejšia. Hokejových akcií je viacej a korenie hokeja, góly prišli tiež. Si ešte raz pozrieme ten druhý, ktorý zavesil Juri Repe. Bortňák pekne nakorčuloval do tretiny. Z košických obráncov vystrelila. Juri Repe takto trafil odkrytú bránu domáceho brankára Zalivina. Košarišťan v bráne Košic veľa práce zatiaľ nemal. Preto sa trochu nám porozcvičoval, ponaťahoval triesla, ale už takisto inkasoval jeden gól z hokejky Jakuba Suju, ktorý pekne odkorčuloval bránu a spoza brány mu zasunul puk za chrbát, ale poďme sa venovať hre. Košičani v útočnom pásme, Koch na modrej naznačil strelu, pekne vystrelil na teč, ale nebol nikto z košických hráčov, ktorý by dokázal tečovať. Bell už ešte udržal pásmo. A tam je strelec prvého Liptovsko-Mikulášského gólu Šukel, ktorý však strátil puk. Tak Košičani udržali pásmo opäť Patrik Koch. A on puk neprestrel a Krška sa hľadal svojich spoluhráčov, ale sa k tým nedostal. Sebák. Vzor tam bolo dola riskantná prihrávka Petrana, ktorý to prestrčil puk na Sebáka. Prebrali sa domáci diváci, ktorí cítia, že ich hráči potrebujú. A naozaj, opäť ja si dnes budem baba Vanga, ktorá bude predpovedať hokejové situácie, ktoré, ako by som dokončil tú myšlienku, ktorí potrebujú vliať tú potrebnú dávku sebavedomia a vliali ju svojim pozbudzovaním domácemu hráčovi s číslom 29 Oškovi, ktorý zrovnala stav na 2-2.
vybíral, tam dobre zábojoval. Kupca dostal Goškovi a Oško šup. A je tam. Podobný gol ako dal aj Juri Repe, akurát tá brána nebola tak odkrytá a Košarišťa dnes už si svoj golový priemer na zápas nevylepší. Ako som spomínal, má 1,55, dnes už dostal 2 a tak Mikuláš veľmi rýchlo vyrovnal a stále opäť nerozhodný 2-2. Domáci hráči nahodzovali puk do stredného pásma, bol tam teď zakázané uvoľnenie, to nebude. Stáha urychlý protiútok Košic, Jokel, Suja. Ale domáci vybojovali v svojom obranom pásme, puk teraz ho ale dostal na pety. Domáci hráč aj Jokel to nedokázal využiť. A keď opäť tento hráč pri puku. To sú chyby, ktoré môžu domácich hráčov mrzieť, pretože Košičani sú známi tým, že takéto chyby trestajú. Opäť nepresná prihrávka domácich. Vybíral. Hunovi sa puk nedostal. Kolúfek. Veľmi pekná strela Rapáča, ale puk trafil domácu bránu. A to druhého Košickú gól Repe pri puku našeho Kolúfeka, Bortňáka. Puk mimo hraciu plochu, hľadovať sa bude pred domácim brankárom Zalivinom. No veru, je to o hviezdach, ako tu spúšťajú miestny disc jockey pesničku na tomto štadióne, ako skončí toto stretnutie, pretože Košice už dvakrát dokázali viesť, ale domáci dvakrát stihli vyrovnať. Ako to skončí, uvidíme o nejakú hodinku. Slovák, nahadzovaný puk pred brankára na teč. Beluš tam bol, ktorý dotieral, ale puk skročil vo svojej výstroji domáci brankár Zalivin. Tak ako som spomenul, v tejto druhej tretine naozaj sa už hokej musí divákom na štadióne tu v Liptovskom Mikuláši páčiť. Samozrejme, určite sú spokojní aj s nerozhodným stavom, ktorý ich tým drží s favorizovanými Košicami. Tie nie a nie sa dostať do tempa, síce dvakrát viedli, ale domáci veľmi rýchlo dokázali odpovedať a vyrovnať. No a idem predpovedať. Teraz sú na rade domáci hráči, aby vyskúšali, že či dokážu aj Košice tak rýchlo zareagovať a bolo by zaujímavé, ak by sa dostali Košice pod tlak a prehrávali by tu na rade Liptovského Mikuláša. Zatiaľ ešte túto príchuť neokúsili, ale čo nie, môže byť. Hadzovať sa však bude v obranom pásme domácich hráčov z Mikuláša. Pokal úspešnejší na buli, Koch pri puku. Ale pri puku domáci Kurali nahadzuje puk za brankár bránu Košarišťana. Opäť Kurali.
Matej Huna, Macík pri puku. Bezuch, opäť Bezuch, nepresná strela tohto košického hráča, ale že hokejky skončil na ochrannej sieti a tak hlavne rozhodca vykazuje hru do stredného pásma. 7 minút a 19 sekúnd pred koncom druhej tretiny je stav tu v Mikuláši nerozhodný 2-2. Majdan bojuje o puk. Opäť Juraj Majdan za bránou. Tam sa zrazili dva košickí hráči. Ale pri puku sú stále oni. Strelec prvého gólu otváracieho Haščák. Ružička na modrej. Haščák. Ale jeho strela švihom skončila v lapačke domáceho brankára Zalivina. Naozaj vidieť, že Marcel Haščák je, má formu, je pri chuti, vie podržať puk, vie si ho potiahnuť. A to tam bola taká múračka jedného z domácich hráčov a dvoch Košičanov. Ale všetko v rámci pravidiel. Sebák pri puku, domáci opäť vyhrali v hadzovanie, ale Suja vybojoval puk ešte v útočnom pásme. Opäť Suja ide za pukom a úspešne atakuje domácich hráčov, ale na chvíľku, ktorí sa oslobodili a dávali puk do stredného pásma. Snaha o rýchly protiútok, ale už sformovaná obrana Košíc. Nahazuje puk a brankár Zalivín radšej ho podržal pod svojou lapačkou, lebo už tam dobiedzal jeden z košických hráčov. Oba týmy striedajú svoje naraz čerstvé sily do stále rovnovážneho stavu 2-2 medzi domácimi hráčmi MHK 32 Liptovský Mikuláš a HC Košice. Skromáže vyšli úspešnejšie hráči Liptovského Mikuláša, ale v zápätí nepresnou prihrávkou prišli o puk. Koch nepresne. Tam Bortniak vybojoval puk s domácim hráčom. Opäť tvrdá strela Čiška. A domáci sa ubránili. Macík v útoku. Stále Macík našiel svojho spoluhráča na modrej čiare a teraz vypadol Košarišťanovi puk z lapačky a hlavný rozhodca tam avizuje trest pre košického hráča. So 64-kou Patrik Koch bol ten, ktorý sa dopustil porušenia pravidel a oslabuje košický tím. Takže domáci hráči majú výhodu presilovej hry a 5 minút a 17 sekúnd pred koncom druhej tretiny možnosť ísť prvýkrát v tomto zápase do vedenia. To by však museli tú presilovku zahrať lepšie ako tie predošle, ktoré mali. Zatiaľ Košice úspešne vystrelili puk cez všetky čiary, pri ňom je Petran. Z obraného pásma zaklada postupný útok Jakub Sukel. Autor prvého gólu Mikuláša v dnešnom zápase. Ale posunutá brána
košického brankára Košarišťana. A hlavný rozhodca vyťahuje hru do stredného pásma, pretože tam bol pravdepodobne hráč domáci, ktorý po ktorom kontakte sa brána opustila priestor, kde mala stáť. Robert Huna vyhral Bully. Domáci hneď nastrelili puk do tretiny, lenže tam boli pripravení košickí obráncovia, ktorí vystrelili puk cez všetky čiary a Kurali musí začínať spoza vlastnej brány. Takže teraz všetci traja bratia Hunovci v útoku. Kuralim a Macíkom. Ešte 39 sekúnd majú hráči domácich, aby využili túto presilovku. Teraz so šťastím ešte zachytili puk na modrej čiare, ale už sa košickým hráčom podarilo vyhodiť puk do stredného pásma. Už asi v tejto preslovej hre žiadnu šancu nevymyslia, alebo že by Rudolf Huna zaviezol puk do tretiny. Asi hráči Košic už som v plnom počte. A puk opäť mimo ľadovej plochy. Neúmyselne samozrejme, takže budú sa vhadzovať v obranom pásme košických hráčov, pretože Borotňák bol ten posledný, od ktorého sa puk odrazil pre jedného z divákov. Marcel Haščák pri puku, ale Chovan dostal napätý od neho prihrávku. Slovák, ale podržal puk, dostal až za bránu, následne pred bránu domáceho Zalivina, ktorý upokojuje hru. Ale Košice zostanú v útočnom pásme. Čak Chovan Majdan. Obrane Repe a s 54 Koch. Sú košickí hráči, ktorí ešte 2 minúty a 47 sekúnd pred koncom druhej tretiny sa budú snažiť strhnúť vedenie na košickú stranu. Ale doma košický tým radšej prestriedal. A tam druhý útok Beluša Spokana s Bezúchom. To je veľmi pekná kolmá prihrávka, prečíslenie 2 na 1. Posunutá košická brana, ale to bola veľmi pekná akcia domácich, ktorí sa z ničoho nič dostali do prečíslenia, ale poďme sa na to ešte raz pozrieť. Obetavý zákrok jedného z košických hráčov a brana nevydržala na svojom mieste. Thank you.
ešte domáci technici lepšie navrtajú žierky na gumové tyče, ktoré držia svetinu košíc na ľadovej ploche. Tak dúfam, že bude všetko v poriadku. A túto tretinu dohráme nejako tú prvú. My sme museli si presúvať 2 minúty a pár sekúnd do tej druhej časti. Vyhodili puk, nastrelený puk na domáceho Zalína, ale strelu košického obráncu brankár Zaliviny videl a nedoprial Čížkovi sa tešiť zo strelného gólu, ale hra sa presunie do obraného pásmu domáceho MHK 32 Liptovský Mikuláš. Vyhrali Buli, Ružička pri puku. Chovan. Haščák, Ružička. Veľmi pekná akcia a stále pri puku košickí hráči a Chovan je tým, ktorý dostáva Košic do vedenia, takže najlepší ligový nahrávací dnes vylepšil aj strelecký účet. Košice vedú tu v Liptovskom Mikuláši 2 minúty pred koncom druhej tretiny 2-0. Keď sa pozrieme na tabuľu, tak sú tam samé dvojky, druhá tretina 2-2, už tam skočila trojka a 2 minúty do konca. Michal Chovan tak zvyšuje vedenie Košíc na 3-2. 5 gólov sme videli zatiaľ v tejto tretej tretine. No a domáci majú 2 minúty na to, aby rýchlo odpovedali. Zatiaľ sa im to dvakrát podarilo. Uvidíme, či sa im to podarí aj tretí. Hráči pri chuti nastahovali sa do tretiny Liptovského Mikuláša, ale nič z toho, pretože v stredom pásme opuk prišli Kohufek, Koch, ale trafil Kohufkovi Korčule. Pri chuti domáci hráči tesná prihrávka o mantinel, ktorá takmer skončila mimo hracej plochy. Bol to zakázané uvoľnenie domáceho tímu. Ešte 57 sekúnd budeme hrať v tejto druhej časti. Robert Huna a Okan na Buli, úspešnejší hráči Mikuláša, ktorí po sklmaži vydolovali v rohu koziska, ale Košičania páskom udržali. Skokan. Nemal komu prihrať, Suja Korčuje za nahodeným kukom. Hráči v snahe o prečíslenie. Košičani by už radi dohrali túto tretinu s jednogolovým náskokom.
sa veľmi neponáhľajú a už sa im to aj podarí, pretože druhá tretina práve končí, bola oveľa, oveľa hokejovejšia ako tá prvá. Videli sme v nej 5 gólov, 3 strelili hráči Košic, 2 domáceho Mikuláša. A tak po druhej tretine máme stav 3-2. Poďme sa pozrieť na tie zaujímavé situácie. Tuto Haščák po stratenom puku domáceho hráča na modrej čiare otvoril skóre. Následne Jakub Sukel spoza brány zasunul puk za Koršarišťana. Stav bol 1-1. Bola pekná akcia Borotňáka, strela jedna z košických obráncov a Júri Repe z takéhoto ťažkého úhla trafil odkrytú bránu. Bolo 2-1 pre Košice. Tuto zabijoval Krška za bránou, puk sa dostal Oškovi a Oško vymietol kút Košarišťanovej brány. No a posledný gól, ktorý sme videli, bol z hokejky Michala Chovana, ktorý zvýšil vedenie Košic tu v Litovskom Mikuláši na 3-2. Takýto stav je po druhej tretine. No a my sa po prestávke opäť prihlásime tu zo štadiona v Litovskom Mikuláši. No opäť sa vám hlásime z Titan Areny v Litovskom Mikuláši, kde práve hráči naskakujú na ľad po prestávke po druhej tretine a poďme si pozrieť zaujímavé situácie, ktoré sa odohrali. Toto bol posledný gól, ktorým Košičani strhli vedenie zatiaľ na 3-2. Tá druhá tretina bola podstatne hokejovejšie, zaujímavá ako prvá, padlo v nej 5 gólov. Najskôr stratil domáci obranca puk, vybojoval Marcel Haščák a povesť najlepšieho ligového strelca potvrdil a otvoril skore dnešného stretnutia 1-0. Tu potom ušiel mocujúce obranie Jakub Sukela spoza brány Košarišťanovi, zasunul puk za jeho chrbát 1-1. Tuto sa najlepšie zorientoval košický obranca Júri Repe, ktorý z ťažkého úhla prekonal domáceho brankára Košarišťana, ale o pár minút Kriška vyboval puk, dostal ho Oško a ten opäť z uhla vyrovnal na stav na 2-2 a toto už je ten avizovaný posledný gól, kde skrúmal 2 minúty pred koncom a Chovan dal na 3-2, ale začal nám tretia tretina, tak sa poďme venovať tejto časti. Tí košickí hráči, ktorí určite spokojnejší odchádzali do kabín, ale domácim hráčom sa vždy ich jednogolové vedenie podarilo veľmi rýchlo otočiť a vyrovnať, tak uvidíme, či budú úspešní aj v tejto tretej tretine. Dnes nehrajú zlý zápas, aj keď teraz budú hrať oslabení, pretože tam jeden z bratov Hunovcom mám za to, že to bol číslom 92 Robert Huna, ktorý fauloval košického hráča a tak domáci budú hrať oslabení. A to je pre nich ďalšia komplikácia, aj keď zastavu hráčov 4-4 sa im práve podaril ten vyrovnávajúci gól. Držanie píska hlavný rozhodca domácemu hráčovi Robertovi Hunovi. Postrelaný hokejista, ako spomínal jeden z bratov z bratskej trojice bratov Hunovcov tu v Litovskom Mikuláši, ale teraz svoj tým oslabil. Držali útočné pásmo. Koch
na modrej. Veľmi pekná strela. Už 20. Dvojkou Kohúfek Pavel, ktorý vyskúšal pozornosť domáceho Zalivina, ale len tesne minul jeho bránu. Medzi tým sa domáci oslobodili a autor tej vydarenej strely Kohúfek pri kuku. Rapáč sa k nemu nedostal. Už ho nahádzuje za domácu bránu. Kok skrotil puk na modrej. Beluš. Ružička. Kocha. Kok sa snažil nastreliť puk na teč, ale nebol tam nikto z jeho spoluhráčov, ktorý by dokázal sklepnúť puk za domáceho brankára Zalivina. Ešte raz poďme pozrieť tú celú akciu od modrej. A veľmi dobre s 83 Martin Beluš clonil domácemu brankárovi Zalivinovi, ale z toho Sukel vyhral Bully a tak domáci budú mať možnosť vyviesť puk z tretiny, aj sa im to darí. Sukelom je šikovný, rýchly útočník domácich. Futbal moci Košice, autor druhého gólu Juri Repe. Chovan, ten je pre zmenu autor tretieho gólu. Na lede samozrejme nechýba ani autor prvého gólu Marcel Haščák, takže tento útok si svoju štatistiku opäť vylepšil. 3 góly tohto elitného prvého útoku, ktorý, ako som už spomínal, naozaj patrí k jednému z najnebezpečnejších v lige. A formu z tej minulej sezóny si hráči preniesli aj do tejto. Ako som avizoval, že pred dnešným zápasom mali nazbieraných úctihodných 38 bodov tento prvý košický útok. Vynikajúca šanca košických hráčov. Bortňák, Dalibor to bol, ktorý s medzikruhom mal úplne ideálnu streleckú pozíciu, ale nedokázal prekonať domáceho brankára Zalivina. No 4-2 to už by bolo pre domácich veľmi zložité. Keď sa ubránili v presilovej hre Košíc, tak Košičania sú stále nasťahovaní v útočnom pásme. Zatiaľ sa zdá, že opraty dnešného zápasu, ktorá tam Bezuch tvrdo narazil domáceho Cebáka. A bude za to potrestaný. Dve minúty a osobný 10-minútový trest pre tohto košického hráča. Ešte tam Juraj Bezuch niečo vysvetľuje s hlavným rozhodcom, že čo vlastne spravil, ale hlavný rozhodca videl dobre. A tak domáci dostávajú presilovú hru. 5-4 a možnosť zrovnať pre nich začal nepriaznivý stav v pomere 3-2. Bortňák a Uhrík na Buli.
všetky hráč úspešnejší, ale Romanovi ušiel puk na modrej čiare. Sukel. Roman na modrej zachytil, Sukel. Pekná strela, tečovaná, myslím, ešte Jakub Sukel sa tam snažil oteč, ale Petran opäť napálil puk na Košarišťanovú bránu. A teraz sa Romáci konečne usadili v útočnom pásme. Petran. Hľadal Sukela, ale stečovaný puk jedným z domácich hráčov. Hlavný rozhodca. Tak nie, košický hráč to bol, takže domáci zostávajú v útočnom pásme. Robert Hurá, ktorý bol pred chvíľočkou vylúčený na buli. Rapicuja na košickej strane, Hurá na domácej na buli. Hurá úspešnejší. Kuraj tvrdo vystrelil, ale nepresne. Košičania cez všetky čiary posielajú do bezpečia od svojej brány. Domácim sa podarilo vniknúť do útočnej tretiny a sú aj pribuli Robert Hurá. Za bránou Robert Hurá. Kurali si pýta puk na modrej. Macík. A to bolo tesne vedľa. Ja mám taký pocit, že neviem, či tam ani žrtka nezazvonila Košarišťanovej brány, ale gól z toho nie je. Košice už v plnom počte, takže túto presilovku prežili, ale domáci sa v tej presilovke trochu nabudili a teraz pritlačili svojho súpera Mezovský. Tam Srdá to bojuje, opuk vybíral, ale košickí hráči ho odzbrojili. Nahodený žabičkou puk do obraného pásma domácich. Mal vybíral na dlhú hokejku a bude z toho zakázané uvoľnenie. Hra sa presťahuje pre domáceho brankára Zalivina. No tak teraz domáci Liptovský Mikuláš naznačil, že nechce ťahať za kratší koniec v dnešnom stretnutí a o body bude tuho bojovať. Mal tam niekoľko veľmi dobrých šancí pri presilovej hre, ale gól z toho nebol. Oško vyhral. Buli. Uhrík pri puku. Vybíral, korčuje za bránu, ale tam sú košickí hráči. A Haščák nespracoval ten puk a z toho bola šanca domáceho Liptovského Mikuláša, ale nakoniec domáci z toho nič nevyťažili, naopak Košičané neprestnou prihrávkou cez všetky čiary vyrobili zakázané uvoľnenie, tak hra sa presťahuje do ich obraného pásma. Chovan a Robert Hurá na buli. Robert Hurá sa snažil hneď po buli ohroziť Košarišťana, ale tu bol nepresný.
troška bojuje za bránou a domáci hráči opäť faulovali v útočnom pásme práve košického obrancu Davida Ružičku a Jakub Sukel oslabuje svoj tým o 2 minúty. Autor prvého gólu teraz svojmu týmu nepomôže. A domáci budú mať čo robiť, aby sa ubránili košickej presilovke. V 48. minúte stretnutia tak dostávajú hráči Košic výhodu presilovej hry. Koch zachytil puk na modrej čiare. Domáci nakoniec získali puk a posielajú to všetky čiary preč. Tak toto je nepríjemná situácia pre domácich hráčov, ktorým sa zdalo, že v tej svojej presilovej hry sa nadýchli k nejakému väčšiemu tlaku, ale hrá so zdvihnutou hokejkou domáceho Jakuba Sukela poslala do oslabenia a to ich bude stať veľa síl, ktoré možno v závere budú chýbať. Hrohko získal tam bol Beluš Opuk s Rapáčom. Ešte Koch je tam tretím Košičanom, ktorý snažil puk vybojovať, ale nepodarilo sa to a tak domáci vyhadzovali cez všetky čiary. Kolúfek sa tam snažil ešte takým volejbalovým spôsobom puk chytiť, ale nepodarilo sa to a puk skončil mimo hracej plochy. Hľadovať sa bude v strednom pásme, čo je dobre pre domácich hráčov. Ale nie je dobre, že ešte minútu sa budú musieť brániť. Robert Huna dostal sekeru, padol na ľad, ale ruka hlavného rozhodcu zostala upažená. A sa tam možno trochu Košičania sťažujú, konkrétne autor prvého gólu Marcel Haščák, že to Robert Huna nefilmoval, ale rozhodca zostal pokojný, stále je stále taký, aký je na ľade. 3-2 vedú košickí hráči a majú výhodu presilovej hry o jedného hráča. Tak opäť na hokejkách oranžovo-čiernych a to sú hráči Košic, Marcel Haščák, Skokana, Repe, autor druhého gólu košických. Teraz takmer skončil Marcel Haščák na striedačke domácich po ataku jedných z liptovsko-mikulášskych hráčov, neviem, to myslím, že kapitán. Domáci, ktorý takmer hovorím, prehodil Marcel Haščáka na domácu striedačku. Opäť problémy s bránou domácich. Už v druhej tretine dvakrát museli technici ukotvovať, ale zdá sa, že všetko bude v poriadku. Chovan, Majdan, Rúžička, Slovák a Haščák je petica Košičanov, ktorá sa bude snažiť ešte 24 sekúnd využiť presilovú hru. Tento by musela vyhrať Bulia, to sa dnes darí lepšie domácim hráčom, konkrétne Petrán bol pripúkol, ale nepodaril sa mu vyhodiť. A toto bola obrovská šanca Ružičku, ktorý bol sám pred za Livinom, ale nedokázal puk zdvihnúť nad jeho betón a teraz ďalšia skrumáž pred domácim brankárom, ale ten zalahol puk.
No, teraz mali domáci šťastie. Poďme sa na to ešte raz pozrieť. Chovan nahodil puk. Strela pred bránu a úplne odkrytá brána, ale David Ružička to mal na beke a nedokázal prepasírovať puk cez betón domáceho brankára. Teraz ďalšia dorážka košických hráčov, ale ani z tohto mráčika nezapršalo. Hádzuje sa v strednom pásme. Domáci ustali toto oslabenie. Stále držia nádejné jednogólové manko na favorizované Košice. 9 minút a 40 sekúnd pred koncom tretej tretiny. Čížek, ale vybíral, zobral a Čížek si ho postražil na modrej, nepustil ho do tretiny. Trikuk košickí hráči, tam takou žabkou vysunuli puk do stredného pásma. Pekná prihrávka na Jokera. Sťahovačkou obhodí domáceho obrancu, ale to nedovolil. Košice udržali útočné pásmo. Páč bojoval za bránou. Vybíral, snažil nájsť svojho spoluhráča. Domáci fanúškovia neúnavne povzbudzujú domácich hráčov. Cítia, že dnes by konečne mohli bodovať pri troche šťastia. Naozaj tesne prehrávajú s Košičami doma v tretej tretine 2-3, aj keď teraz závar pred ich bránou. Suchel korčuje za pukom, ale rýchlejší tam bol košický hráč. Držia útočné pásmo. Robert Huna. Ťažko sa domácim zakladajú útoky, pretože Košice umne bránia a forčekujú v petici v útočnom pásme. A Chovan získal puk. Majdan pred bránou robí vietor. Opäť nebezpečná strela na domácu bránu. Hašťák pri puku. Stále vylúčovať sa nebude, aj keď sa košický obranca Slovák dožadoval trestu. Majdan vezol puk do tretiny, tam prišli čerci spoluhráči. Teraz sa domáci hráči nevedia dostať z obraného pásma. Stáť až teraz založia protiútok. Ale nepresná prihrávka na Vitovsko Mikulášťana Vybírala, ktorý nespracoval puk a zakázané uvoľnenie. Domáci hra sa presunie pred brankára Zalivina. No a čas beží a hrá proti domácim 6 minút a 45 sekúnd do konca tretej tretiny. Zatiaľ sa k nejakej výraznej šanci nedostali ani len k náznaku tlaku. Naopak Košice sú tie, ktoré diktujú v tejto časti zápasu tempo. A bránia svoj jednogolový náskok Suja. Jakub Suja si nahodil puk do tretiny, aj si za ním korčuluje. A teraz fantastický zákrok domáceho brankára Zalivina, ktorý reflexívne vyrazil puk, ktorý smeroval na jeho bránu. Tak to bola čistá šanca košických hráčov a nádeje nad vodou držal teraz brankár Zalivin. Doma
Slováci sa na chvíľočku vymanili z toho košického tlaku. Konkrétne Roman vyviezol puk do tretiny, ale rýchlo beží striedať. Bol dlho na ľade. Slováci pýta puk, ale... Nedostal ho od svojho spoluhráča. Petran si pohybom Robert Huna pýtal puk, ale nedostal ho od svojho spoluhráča. 2-2. Majdan, stále Juraj Majdan, ktorý dovezol puk do tretiny. Majdan odvedol kus dobrej práce a ide striedať. Čiže Korčule za pukom, ale aj Sukel. Čiže ho odstavil. A teraz obidvaja rozhodcovia naraz zdvihli ruky a faul si vypýtal Jakub Sukel. A domáci budú mať opäť možnosť hrať presilovú hru za podrazenie. A z košických hráčov je to hráč číslom 91 Michal Chovan, ktorý odchádza na trestnú lavicu. Máme tu reklamnú prestávku a to je čas, kedy ešte domáci tréner môže dať pokyny svojim hráčom, ako túto presilovku. 4 minúty a 34 sekúnd pred koncom riadnej hracej doby môžu využiť a vyrovnať tak zatiaľ nepriaznivý stav 2-3. V tej predošlej presilovke zahrali naozaj dobre, mali tam domáci šance. Gól z toho nebol. Následne ich zastavilo oslabenie v ich rozmachu. Tak jedna naozaj z posledných šancí domáceho tímu zvrátiť tento pre nich zatiaľ nepriaznivý stav. Uvidíme, ako to dopadne. Domáci tam určite poslali na ľad to najlepšie, čo momentálne v zostave majú. Roberta Huna na vhadzovanie, Macíka. Kurály vystrelil, ale zblokovaný puk Rapáčom. Kurály z prvej a to bola trochu ľahká strela, s ktorou Košarišťan a brankár jeho kvalit nemal problémy, videl ju. Všetci hráči striedajú, naopak domáci zostávajú. Bratia Hunovci s Macikom a Kuralim sa budú snažiť vyrovnanie. Všetky hráč úspešnejší na buli a Košičanom sa podarilo puk dostať do stredného pásma. Veľmi pekne. Výborná šanca domácich hráčov, kde Rudolf Huna krásne prenikol do pásma, len tesne minul bránu Košarišťana. Ešte minútu domáci hráči majú možnosť mať presilovú hru. Sukel, šikovný útočník domácich, ktorý dal jeden gól a vlastne na neho bol faul, za ktorý teraz pýkajú košickí hráči. Trošku komplikovaná rozohrávka domácich, ale zvládli to. Petran
Pekná zachytil puk Roman. To bola veľmi pekná strela Romana, tesne minula ľavý horný roh Košarišťanovej brány. Ale teraz tam nebol nikto z domácich, ktorí by boli zachytili puk v útočnom pásme. Tak Košičania poľahky získavajú cenné sekundy a už sú v plnom počte. Tak domácim sa nepodarilo v tejto preslovej hre skórovať. Naopak musia sa brániť Jakub Suja za bránou. Oško, autor druhého domáceho gólu, len vyhodil puk do stredného pásma, kde bol pripravený Slovák. Hráči Košic držia puk ďaleko od svojej brány v útočnom pásme domácich a nedovolia domácim, čo je len náznak tlaku, pretože určite domáci brankár Zalivín sa bude pýtať dolu a domáci sa budú snažiť pri powerplay vyrovnať tento nepriaznivý stav, ale Košice im zatiaľ nedávajú na to priestor. Už je naspäť z trestnej lavice aj Bezu, ktorý dostal 2 plus 10 minút za to narazenie domáceho hráča. Oddychový čas, ako som avizoval pre domácich, že budú sa musieť snažiť vymyslieť nejakú taktiku, že čo na Košice. Majú na to ešte 2 minútky a pár sekúnd. Naozaj som už niekoľkokrát v dnešnom komentári spomínal, nie je vôbec badať markantný rozdiel medzi posledným Liptovským Mikulášom a štvrtými hráčmi Košíc. Domáci statočne odolávajú favoritovi z východu. Ale zatiaľ im to je nič platné, pretože ste pred koncom druhej tretiny dostali gól od Chovana a to je zatiaľ gól rozdielový, ktorý v dnešnom zápase prikláňa misku váh na stranu Košíc a tí vedú tu v Liptovskom Mikuláši 3-2. Minútu a 51 sekúnd pred koncom riadnej hracej doby. Tam boli úspešnejší hráči Košíc. Sukel dostal prihrávku. Ale porušenie pravidiel. Hazovať sa bude v strednom pásme. Domáci brankár Zalivín už je vykorčulovaný z brány. Čaká len, kedy sa spoluhráči dostanú do útočného pásma, aby mohol naskočiť šiestý útočník a snažiť sa za tento krátky čas vymyslieť niečo a zrovnať na 3-3. Bortňák a Huna na buli, ale bude sa opakovať. Dnes na buli celku domáci úspešný. Teraz by ho potrebovali vyhrať duplom ako sól. Robert Huna to nakoniec vyhral, ale puk je za bránou domácich. Nepresná prihrávka, ale puk bol tečovaný. Ale puk je na hokejka hráčov Košic, ktorý ho len tak žabičko vyhodí do stredného pásma a brankár domáci Zalivín je z brány a šiestý útočník domácich na ľadovej ploche, ale toto nevyzerá dobre, pretože Rapáč korčuluje sám na opustenú bránu a dnešné stretnutie rozhoduje do prázdnej brány štvrtý gól Košičanov 4-2, 54 sekúnd pred koncom. Tak domáci vôbec nezahrali dobre powerplay a Rapáč sa zmostil puku, prekorčuloval cez celé ihrisko a nekompromisne zavesil do opustenej brány domácich. A diváci už postupne opúšťajú štadión, lebo vedia, že dnes takisto nebude pre domácich dopriatý žiadny bodový zápis a
zostanú na poslednom mieste so 6 bodmi, aj keď už na to vzdorovali hráčom z Košíc, tí potvrdili úlohu favorita a pár sekúnd pred koncom vedú tu na ľade Liptovského Mikuláša 4-2. Stretnutie sa naozaj už iba dohráva. Ešte jedno vylúčenie na strane Košíc. David Skokan propustil priestupku proti pravidlám. 32 sekúnd, ale už je veľmi krátky čas, aby dokázali domáci hráči ešte s týmto zápasom niečo urobiť. Že by zázraky sa diali tu pod Tatrami v Liptovskom Mikuláši. Uhrík vyhral Budli, Kurali, Macík, Kurali, ale domácim hráčom nesadla strela z prvej. Predsa ešte náznak, šance. Pár sekúnd pred koncom stretnutia pred brankárom Košíc, Košarišťanom sa domáci snažili Uhríkom a niečo s týmto zápasom spraviť, ale opakujem, už je veľmi málo času na to, aby sa niečo udialo. Liptovský Mikuláš neodohral dnešný zápas zle, ale jednoducho Košičani boli hokejovejší a lepší. Ešte posledný trak domácich, šanca Macíka, ale Košarišťan si už s touto strelou poradil a 4 sekundy pred koncom je naozaj rozhodnuté. Posledné vhádzovanie v obranom pásme HC Košice. A je dobojované. S konštatovaním, že dnes vyhral o trochu lepší, hokejovejší tím. A to boli hráči Košíc tu v Liptovskom Mikuláši v Titan Arene 4-2. Domáci sa za svoj výkon hanbiť nemusia, ale naozaj dnes to na Košice nestačilo. A keď sa im dvakrát podarilo dotiahnuť náskok Košíc, tak nakoniec pri powerplay inkasovali 4. gól a to rozhodlo. Určite na psychike im nepomohol ani inkasovaný gól tesne v závere druhej tretine, v ktorom sa Košičani ujali vedenia 3-2. A už im to nič nepomôže. Budú musieť nájsť sebe síly a dostať sa nejako z tej deky. Poďme si pozrieť všetky dnešné góly. Najskôr Haščák po chybe domácej obrany 1-0. Potvrdil pozíciu najlepšieho strelca Tipsport ligy. Následne Sukel, ktorý sa zatočil okolo brány a takým rusnákovským spôsobom vyrovnal 1-1. Následne Juri Repte z ťažkého uhla, keď bol brankár zalivý na zemi, trafil a vrátil vedenie Košicam 2-1. Dlho netrvalo, pretože Oško dostal puk a opäť z ťažkého uhla prekonal brankára Košarišťana. A toto je rozhodujúci moment celého dnešného stretnutia, kde Chovan vydoloval puk ste pred záverom druhej tretiny a zvýšil vedenie na 3-2 a tu už posledný gól košického hráča Rapáča pri powerplay prestrelil domácu obranu a tak dnešný zápas
Končí víťazstvom Košic 4-2. Čo dodať na záver? Majte pekný piatok, užite si ešte dnešný večer a tešíme sa opäť pri ďalšom hokejovom prenose hokejovej Tipsport ligy tu z Liptovského Mikuláša. Sa s vami lúči Tono Beták a náš vysielací tím. Majte sa pekne, dobrú noc.